Ako využiť TikTok na získanie 500 000 eur v potenciálnych tržbách a stať sa prvou agentúrou na Slovensku, ktorá rozbehla reklamy na tejto platforme? V spustení reklám na slovenskom TikToku sme videli biznisovú príležitosť. Náš cieľ bol jasný, byť medzi prvými a priniesť pozitívnu návratnosť investície. Stratégiu sme rozdelili na dve fázy. Awareness fáza bola zameraná na edukáciu a vytváranie dopytu a hard sell fáza získavala leady. Prvú fázu sme postavili na 3 pilieroch. Edukácia trhu, kde sme oslovili 53 000 unikátnych užívateľov cez sociálne siete, priviedli 1700 užívateľov na náš blog a podporili ju odbornými článkami v prestížnom magazíne Stratégie. Maximalizovali sme zásah boostmi cez Meta Ads a Google Ads, kde sme zasiahli 570 000 užívateľov a získali 230 000 prehratí videa. V neposlednom rade sme budovali publiká pre hardsellovú fázu tak, aby sme naplno využili vytvorený dopyt. Pre hardsell fázu sme vytvorili špeciálnu landing page, ktorá vysvetľovala prínosy TikTok Ads a ponúkala možnosť konzultácie. Nasadili sme remarketingové kampane a využili AI na dynamické rozšírenie zásahu. Počas kampane sa nám podarilo cenu za jeden lead znížiť o 70%, a to na 3 €. Na samotnú landing page prišlo 1500 užívateľov, čo robí konverzný pomer na úrovni 35%. A o prvých výsledkoch z kampaní na TikToku sme povedali v rozhovore pre e-commerce Bridge. Keďže sme sa chceli stať hrdinami tejto udalosti, namiesto plášťa sme si vzali nočnú, kde sme čakali, kedy sa objaví možnosť targetingu na Slovensku. A celkový výsledok? Zasiahli sme 285 000 unikátnych užívateľov. Prišlo nám 560 lídov od firiem, ktoré chceli riešiť TikTok Ads, čo je potenciálneho 500 000 eur v tržbách. Počas kampane sme získali 6 nových klientov, pričom TikTok získal pevné miesto v mediálnych plánoch aj stálych klientov. Organická návštevnosť webu nám počas kampane vzrástla o 250%. Dlhodobým výsledkom sú lídy na TikTok reklamy, ktoré nám chodia dodnes. Kampaňou sme potvrdili, že dopyt existuje a značky majú záujem skúšať nové formáty reklamy. Či sme naozaj odpálili prvú TikTok kampaň na Slovensku? S istotou nevieme, no dôležité je, že sme naozaj vystrelili.